Dobrý deň, je 19.9.2015, sedíme u pani Jánošovej, ktorá sa nám rozhodla povedať, ako to bolo s jej manželom počas ich spoločného života, ako to bolo s financiami, ktorými disponoval, a robí to preto, lebo sa obáva o svoju bezpečnosť. Pani Jánošová, odkedy manžel začal spolupracovať s pánom Čičmancom z Hornonitrianskych Baní? Na úvod by som chcela povedať, že každá manželka si pozná svojho manžela. Tým chcem povedať len toľko, že nesledovala som ho, nemala som záujem sa politicky nikdy angažovať. Jednoducho zdôveroval sa mi sám s týmito informáciami, ktoré môžem teraz, sú relevantné, môžem ich podať. Ako sa stal poslancom Národnej rady, viem, že začal sa stýkať s pánom Čičmancom, generálnym riaditeľom Hornonitrianskych Baní. Boli chvíle, keď som videla, že doniesol v hnedom sáčku, taký ako na pečivo, bankovky, boli to ešte v korunách, veľké množstvo. Vždy mi hovoril, že takto sa zarába, toto si ešte nevidela, takýto balík peňazí. Proste nosil to asi v takých 3-mesačných intervaloch. Koľko podľa vás tam asi mohlo byť financií? Alebo vy ste boli pri tom, keď tie financie doniesol, fyzicky ste ich videli, fyzicky ste pri nich boli? Áno, vysypal ten sáčik a vlastne bankovky sa tak mohlo ich byť tak okolo 100 kusov tých bankoviek. Takých balíčkov. 100 balíčkov alebo 100 kusov? 100 balíčkov, takých ako zviazaných v takom papieri. A čo ste potom s nimi robili, s tými financiami, s tými peniazmi? On mi povedal, aby som mu išla zobrať alobal a balil to do alobalu. Prečo do alobalu? Keď som sa ho opýtala, že prečo do alobalu, že v prípade horenia bytu, že aby tie peniaze nezhoreli. Toto bolo asi od ktorého roku? Kedy sa to asi stalo? Toto bolo tak už od toho roku 2006 a už v roku 2010 disponoval obrovským množstvom peňazí. Zabezpečil si tú obrovskú vilu, penthouse v Bratislave. Prerábal ju, vlastne vymenil tam, vytrhol parkety drevené, kúpil taliansky mramor, celé kusy platy mramoru, lustre, kryštálové, proste ako všetko na novo, ako prerábal. Aj vám kedysi povedal, že pre koho sú tie peniaze, alebo či sú to jeho, alebo či niekomu ďalšiemu idú? Myslím si, že spolupracoval s pánom Čičmancom a aj s pánom Ficom, premiérom. Myslíte si, alebo viete to? Tak hovoril mi to tak. Stretávali sa v baniach a vždy sa niečo dohodlo a potom prišiel s takým balíkom peňazí. Robil to takto pravidelne. Tak, viem. Ku komu v Smere, keďže bol predsedom strany Smer okresnej organizácie v Prievidzi, ku komu mal bližšie? Ja neviem, Ficovi, ku Kaliňákovi, alebo k Maďarišovi, alebo ku ktorému politikovi? Najviac k pánovi Ficovi. Pánovi Ficovi. Čiže máte pocit, že tie peniaze z baní, ktorých zrejme nebolo málo, podľa toho, čo hovoríte, viac ako 100 balíčkov išli k pánovi Ficovi? To vám neviem povedať, ale zrejme to tak malo byť. Ako spolupracoval s pánom Kaliňákom? Viem, že ho nemal rád. On celkovo nemal rád ľudí, ktorí boli okolo pána premiéra Fica. On
trpel vlastne. A mal nejak, čiže nemal ho rád, nadával na ňo, alebo ako mu dôverne hovoril? Či si to môžem dovoliť, ale... Môžete povedať všetko. Toto je video, ktoré sa robí na to, aby ste sa vy ochránili. Takže môžete povedať komplet všetko. Povedal mu veľakrát, že balkánsky cigán, ako nadával na ňo. Čiže nadával mu, že balkánsky nie jemu, ale ako nám doma, že keď sa rozčuloval, keď bol pri pánovi premiérovi. Keď sa vrátime ešte k tým financiám, kde ich mal uskladnené? Dával si ich už tu v Prievidzi, do trezora. Potom viem, že si kúpil takú čítačku peňazí, lebo už mal problém to zrátať. Takže robilo to dosť taký, ako v banke, no, tak to vrčalo, ako keď to tam hodil tie peniaze a to niekedy aj 15 minút išlo. Tú čítačiek mal kedy, v ktorom roku asi kupoval tú čítačku, alebo koľko ich mal? Mal 1, 2, 3, alebo... Ako to prebiehalo, keď doniesol financie z Trebárs? Takto, tie financie nosil od Čičmanca v hotovosti? Alebo boli vybrať v banke, alebo... Povedal mi, že ide za Čičmancom, si niečo, že mu je dlžný Čičmanec. A už potom prišiel s hotovosťou, s balíkmi. Takže hovoríte, že v 3-mesačných intervaloch zhruba to bolo. Kam potom ďalej tie peniaze dával? Nezdôveril sa vám, že kam asi išli? Respektíve, kde ich balil ich do alobalu, ako ste povedali? Kam ich dával? Uschovával ich a to už, čo s nimi robil, to už ako neviem vám povedať. Čiže môžete povedať, že fyzicky ste boli pri tom, keď tie peniaze doniesol, keď ich, v podstate vy ste ich s ním spolu balila? Áno, no ja som mu dávala ten alobal a on to tak dôkladne, starostlivo zabaloval. A ešte podotýkam, že prebaloval ich v časových intervaloch, že až by bol starý ten alobal, že ešte raz to ako prebalil, že keby sa roztrhol alebo tak. Naháňalo mi to strach, poviem vám pravdu, naháňalo mi to strach, pretože v živote mojom som také peniaze nevidela, som z obyčajnej rodiny, vyrastali sme skromne, nie nejak chudobne, ale ako to som nikdy nevidela. Tak naháňalo mi to strach z dôvodu, že zabezpečil byty, bola tu kamera, bezpečnostné zariadenie, atakoval ma, že musím zamykať byt, púšťať to bezpečnostné zariadenie, zapínať. Mrežu nám dal na balkón. On sa vyhováral, že to bolo z dôvodu, že kvôli dcere, ale viem, že to bolo len na jeho ochranu, pretože keď nás vyhodil z Bratislavy, tak už potom nenaliehal, aby sa tu púšťalo to zariadenie. Poplašné, lebo on už vlastne tie peniaze mal tam, takže to už potom o našu bezpečnosť mu nešlo, ako tvrdil, že o našu, moju a dcerinu, vlastne on si ten majetok strážil. Hovoríte, že bolo tam veľké množstvo peňazí. Koľko to asi je? Váš odhad? Vždy mi hovoril, ešte niečo vyjde a už nebudem musieť robiť do konca života. Čiže bola to ako veľká suma, no. Na eura niekoľko miliónov eur, by som to tak mohla povedať. Váš manžel vás týral. Vedel o tomto aj premiér vlády Robert Fico? Vedel, lebo po tomto incidente ma ex-manžel zobral na jednu akciu v Smerácku a povedal, že pôjdeme za Robom, tak ho oslovoval a povieš mu, že mala si problémy, že si žiarlila a tak a že si to vymyslela a že hlavne on o ničom nevedel. Že toto podotkol, že on hneď, keď mu to aj hovoril, že on o ničom nevedel. On ho ako tak kamarátsky potľapkal
Kto ho podlapal? Fico? Pán premiér, no a že to je dobré. Akože. Čiže máte pocit, že Fico ho kryl? Tak boli kamaráti veľkí, určite. Myslíte si, že boli veľa až... vecí mu už prešlo, veľa vecí, bolo to už aj v novinách. Mňa zneužíval ex-manžel na také veci, že keď sa ho novinári opýtali, odkiaľ má drahé hodinky, už drahšie pomaly ako pán premiér, tak on povedal, že to som mu ja kúpila, ja čo nedisponujem žiadnymi peniazmi. Že to bolo také, vyhováral sa na toto. No a... V ktorom roku to bolo, keď ste boli u premiéra Fica? V 2005. 2005. Takže on vedel aj o tom, že Fico vedel o tom, že vás týral. Vlastne, prečo ste išli za ním? Tak? No, išli sme za ním s tým, že vlastne som ja ako stiahla trestné oznámenie a on sa tohto veľmi bál, lebo vlastne mal ísť do parlamentu, už to mal možno slúbené od pána premiéra, tak chcel sa očistiť a ešte podotýkam, povedal mi: ty si obyčajná predavačka, vtedy som robila predavačku, tebe to vadiť nebude, ale ja budem mať možnosť byť verejne činná osoba. Urob to pre mňa a sprav to. Povedz mu, že si to vymyslela všetko a tak, že to bol proste taký tlak na mňa z jeho strany. Že ja som vtedy ako vždy bola taká, že bála som sa strašne, že do takej situácie som sa dostala, tak som urobila, čo mi vždy povedal. Ešte sa vrátim naspäť k financiám. Hlavným teda príjmom, keď to tak môžem nazvať, jeho boli financie z baní od Čičmanca? Ako vám to on povedal? Alebo... Áno, takto mali nejaké proste dohody. Hej, bolo tam niečo. A keď to vyšlo, mal za to dostať ex-manžel odmenu. Že takýmto osobom mi to hovoril. Raz došlo k tomu, že aj niečo vyšlo a že pán mu nedal. Tak prišiel za mnou ex-manžel a mi hovoril: no tak toto teda nie. Ja idem za ním a to si s ním vybavím. Chlapci, toto mňa nebudete z hry, ak sa to povie, že z kola von. Nebudete ma z hry vyhadzovať. Takže viem, ale brala som to ako vôbec ako také, ako pracovné ich také akože stretnutia a tak. Nevedela som, že o čo tam ide a tak. Ani som sa nezaujímala. Len som vždy videla, že s tými peniazmi ako chodil. Hovorili ste, že to bolo zhruba od roku 2006. Do ktorého roku to bolo? Ešte aj v roku 2013 viem, že chodil, už sme bývali v tej Bratislave od 2012. A chodil z Bratislavy, že ide si do Prievidze za Čičmancom. Koľko dokázal manžel minúť mesačne? Alebo ex-manžel? No, on hlavne na seba. On bol veľmi... trpel takým egocentrizmom úplne, narcizmom. On sa potreboval dať obdivovať. Určite si ho všimli aj kolegovia v parlamente. Najdrahšie hodinky, prezentoval sa drahými oblekmi, neskutočne drahé veci, nosil kravaty, košele, mal toho spustu. Nepoviem, kúpil občas aj mne, aj malej, ale nikdy nie nič hodnotné. Nikdy nie nič hodnotné, obyčajné oblečenie. Čiže nikdy ani šperky, ani takéto veci, to som ja nemala. Chcem sa spýtať, vy, respektíve manžel, keď odchádzal, nechal, respektíve zabudol nejaké doklady, nejaké poznámkové bloky, nejaké telefóny doma. Poskytli ste mi ich, pozreli sme sa, čo v nich je. Ja ukážem na kameru jeden poznámkový blok z roku 2005, kde už vtedy disponoval so sumami v miliónoch korún. Viete, odkiaľ
tieto peniaze boli, alebo odkiaľ ich mal, keď on išiel do parlamentu z roku 2006, kedy začal robiť, alebo robil predsedu organizácie okresného predsedu, hej? Robil a on robil aj v Prievidských tepelnom hospodárstve, Prievidské PTH, skrátka Prievidské tepelné hospodárstvo, že tam sa tiež, on sa aj na súde, keď sme mali teraz rozvodové konanie, tak on tam aj spomenul, že tam mal možnosť zbohatnúť. To aj sám povedal. Je pravdou, neviem, akým spôsobom. Je pravdou, že trpel panickou poruchou a že bol na ňu liečený? Áno. Dali ste mi k dispozícii opäť jeden blok z roku 2012. Opäť ho ukážem na kameru. Dokonca tam je aj značka Horno-Nitrianske bane, kde vnútri v tomto bloku je presne rozpísané, kedy bral aké lieky, najviac Lexaurin, v akých množstvách. Takže on vyhlásil, že nebol chorý a nikdy nebol liečený. Starali ste sa vy niekedy o neho? Áno, je to aj v lekárskej správe napísané od doktora naposledy Kvasničku. Je toto jeho, sú lieky toto, ktoré on užíval? Áno, Lexaurin. Keďže každý odmietol, respektíve nevedeli sme sa dopátrať, odkiaľ lieky bral, pozabudol doma nejaké veci a v jednom z nich bola aj lekáreň Angelika. Chodil do nej, alebo čo mal s touto lekárňou? Mal tam svoje už pani magistre, ktoré mu dávali lieky aj bez lekárskeho predpisu. Veľakrát sa stalo, že v Bratislave, už keď sme bývali, sa rozčuloval, tam mu nikdy neposkytli bez receptu lieky a vždy chodil si sem do tejto lekárne zobrať. Poskytli ste mi, pani Janošová, aj 2 telefóny. Sú toto jeho telefóny? Áno, určite. Takže telefón značky Motorola 1. Taký istý telefón otváram druhý. V tomto telefóne sa nachádza 382 správ. Môžem to ukázať na kameru. Sú to správy, kde váš manžel komunikoval s rôznymi ľuďmi, či už ohľadom biznisu, takisto aj s frajerkami. Ja aspoň niektoré, aby vedeli, poťukám, že teda naozaj to tam je. Takisto dám na kameru aj kontakty, ktoré v tom telefóne sú. Takmer všetky smerácké, či už to bola pani Zmajkovičová, či už to bol Žiga, Maďarič a ďalší, nebudem to všetko tu nalistovať. Je to dosť zaujímavý telefón. Dávate mi ho k dispozícii, aby som ho použil v prípade, že by bolo treba doplniť nejaké veci do trestného konania. Áno, dávam vám plné právo na to. Dobre, takže beriem si 2 telefóny značky Motorola. Takisto si beriem zápisníky, kde sú finančné operácie a finančné transakcie popísané samotným pánom exposlancom. Takisto z roku 2012 blok, kde sú
popísané ďalšie informácie zaujímavé, ktoré poskytneme orgánom činným v trestnom konaní. A v neposlednom rade si tu váš ex-manžel zabudol kopu informácií ja to dám takto na kameru, ohľadom Smeru. V týchto informáciách je zdokumentované, že, ak to tak môžem povedať, v Smere kradol už v roku 2003. Od roku 2003. Už vtedy ho chceli odvolať členovia, nakoľko spreneveril finančné prostriedky. O tomto informovali aj premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ale myslím si, že toto je už vecou samotného Smeru, ako s tým naložil. Mne išlo hlavne o to, aby sme poukázali, že tie finančné prostriedky, ktoré zobral respektíve pre ktoré chodil do baní Nováky pánovi Čišmancovi, boli finančné prostriedky daňových poplatníkov. Treba povedať, že do baní išlo ročne okolo 80 miliónov eur, čo priznal aj samotný pán premiér. A vrátky, ak to tak môžem nazvať, ktoré išli späť do Smeru sociálnej demokracie, išli, dovolím si tvrdiť, cez pána Jánoša. Pani Jánošová nám povedala, že tie finančné prostriedky sa balili u nich doma, bola osobne prítomná pri tom. Takže neviem, či k tomu ešte chcete, pani Janošová, niečo dodať? Ja chcem k tomu dodať to, že keď sme prišli sem bývať, tak znížil nám za elektriku mesačné predávky, platby. A vlastne z 84 eur na 12 eur mesačne. Čiže nám s dcerkou vyskočila suma nedoplatku v tomto roku do 500 eur. On pri tomto všetkom, akom on bol balíku peňazí, že nemal súcit. Boli ste za ním aj vy, pán Katrinec, prosili ste ho o zaplatenie alikvotnej čiastky. Ja som nebol za ním, pani Janošová, ja som bol za jeho právnym zástupcom, áno? Áno, takto. A odmietol nám to poskytnúť. Nám už hrozilo odpojenie elektriny. Ja tu mám ako šporák na elektrínu všetko. Tu sa nedá ani bez elektriny variť. Čiže on na jednej strane tvrdí, hej, že sa zaujíma o dceru, ale pritom na druhej strane takým arogantným, surovým spôsobom by nás nehal tu žiť bez elektriny. Ja nemám na účte nič. Proste úplne nula. Ja len čo nám on dá to výživné, 400 eur. On čo nám dal to výživné 400 eur a 200 eur má dcerka sporenie. Takže 200 eur máme náklady a 200 eur nám ostalo na živobytie. Chcem sa vás ešte spýtať. Preto som aj toto povedala, že aby aj vedeli páni, ktorí to budú čítať alebo ma pozerať, že vlastne aký to je človek, že nemá citu proste, ani nad tým dieťaťom. Čiže suma sumárum, za tie roky, čo ste s tým pánom žili, ten tok peňazí k nemu prišiel v akom rozsahu? No, keď sa tak zamyslím, neviem, 200 miliónov
Asi. Lebo on hovoril, že to bude bomba. Proste stále hovoril, že keď niečo vyjde, že to bude bomba, možno aj 300 miliónov, neviem. Čiže to bolo za obdobie To bolo od toho roku 2006. do roku 2013. Ja by som k tomuto chcel uviesť, že dňa 24.2015 som na úrad vlády osobne k rukám premiéra doniesol list, v ktorom som ho vyzval, aby uvedenú vec riešil, nakoľko tento pán dosť vážne poškodzuje meno Smeru. Dostal som o týždeň, vlastne o 10 dní, 30. apríla 2015 túto odpoveď. Myslím si, že dotyčný list pán premiér ani nevidel, ale to už nechám na neho a na jeho najbližších spolupracovníkov, či mu to dali alebo nie. Mne išlo hlavne o to, aby sme poukázali verejnosti na to, odkiaľ sú financie, respektíve opýtam sa ináč. Sú financie, o ktorých hovoril predseda istého združenia aj z hornonitrianskych baní? Zrejme viete, o koho ide. Keďže máme ďalšieho svedka, ktorý je takisto ako pani Jánošová ochotný svedčiť vo veciach hornonitrianskych baní a presúvaniu finančných prostriedkov cez grázla menom Jánoš, máme za to, že mali by sa orgány činné v trestnom konaní už naozaj vážne zaoberať situáciou rozkradania finančných prostriedkov slovenských daňových poplatníkov. Pani Jánošová, my sme sa už bavili o tom, že s týmto pôjdeme von na verejnosť. Ste ochotná ísť so mnou na tlačovú konferenciu a pred médiami povedať to, čo sme si povedali teraz tu? Áno. Som ochotná, lebo on sa štilizuje do pózy obete veľmi. Už sa to nedá jednoducho vydržať. Ako s dcerou sme strašne utlačané. On formou súdu, i keď má zákaz, ale takto nás atakuje formou súdu, že poukazuje na to, že chce informácie odo mňa a proste nedá nám pokoj. Že vlastne on sa štilizuje do tejto póze obete, aby vzbudil zhovievavosť u cudzích ľudí. Takže... No. Čo sa týka majetkového vysporiadania, vy ste povedali, že nechcete od neho nič, len svätý pokoj a ten byt, v ktorom sa teraz nachádzame. No, nič iné nechcem. Nič, aby ma nevydieral, proste nechcem žiadne peniaze, nič nechcem od neho. Len aby sme s dcerkou mali pokoj a aby sme tu mohli bývať. Aby sa vyzdravela, aby som mohla ísť do práce. Lebo neskutočne my trpíme. To, že ona je ako chorá, nevie sa z toho dostať. Ešte sme zabudli, keď sme riešili teraz tieto finančné toky. Kto o tomto ešte vedel, že tie peniaze Jánoš chodil brať Čičmancovi? Asi si myslím, že ten jeho, s kým mal ten byt v Bratislave, Valky, tuším sa volá. Valky, to je ten, čo bol jeho
asistent v Národnej rade? On ho mal zamestnaného ako asistenta v Národnej rade a vlastne tam bolo také prepojenie, že on mu platil akoby nájom, ale to bolo vlastne ako aj peniaze za tú asistenciu. Tak nejak to takto mali tam pochomotené, popletené, fakt, že na to by sa malo pozrieť zblízka na prsty, že ako to oni mali. A kto chodil ešte pre peniaze? Čistil, myslím, do baní. On chodil sám Janoš alebo s niekým? To mi nehovoril, ale nerad sa on o tomto s niekým. On rozprával, ako viem, že si to udržoval pre seba v tajnosti. A tieto finančné prostriedky vždy doniesol domov a doma ich riešil? Domov, áno, domov. Dobre, ďakujem vám. Poskytnem tieto informácie na patričné miesta a verím, že kompetentní si urobia nielen názor, ale s týmto grázlom aj poriadok. Ja som ešte, ak môžem povedať, to som chcela ešte povedať, že on na súde povedal, že živí ho jeho rodina na dôchodku, že bude musieť ísť na úrad práce, akože on je úplne bez peňazí, čiže tak spravil, že nám platí 400 eur a 200 eur šporenie. Čiže na mňa výživné žiadne, keďže je chorá, nemôžem ísť do práce. A tých 200 eur som použila, čo bolo na šporenie, som použila na to, aby sme mohli zaplatiť aj tú elektriku, ten nedoplatok, aj stravu, aj všetko. A vlastne on ma udal ako na súde. Čiže k takémuto, že ja som si musela od rodiny požičať, aby som to všetko vrátila, že my sme už tak utlačené. Ja nemôžem dcerke nič kúpiť, nič. Proste toto mi srdce trhá, že vie takto hrať takú hru špinavú, že nahodí inú tvár, masku a klame verejnosti do očí. Že to sa už nedá ako udržať, takéto klamstvo. Lebo my sme už ako na pokraji. Ďakujem, Janošová. Táto nahrávka ide bez nejakého zostrihania celých 32 minút aj 55 sekúnd.